To, že štáb nosí pri nakrúcaní rúška, vraj pomáha hercom. Toto tvrdí režisér seriálu Ultimátum, ktorý v týchto dňoch v našej televízii nakrúcame. Minisériu s názvom Ultimátum prerušila pandémia. Našťastie už môžu herci aj celý štáb pokračovať. Na pláci sme stretli Jana Koleníka, Ester Geislerovú, Dušana Cinkotu či Sveťa Malachovského. Herci poslúchajú? Herci poslúchajú a ja poslúcham tiež ich. To už hovorí režisér tohto projektu Michal Kolár, ktorý sa preslávil najmä svojím krimi-thrillerom Červený kapitán. Získal 6 národných cien Slnko v sieti a nedávno nakrútil pre našu televíziu aj seriál Hotel. Návrat na prác po nútenej pauze je podmienený otestovaním hercov aj štábu, ktorého členovia musia navyše nosiť rúška. Tú rukojemnickú drámu žijeme všetci do istej miery a robia to trošku tie rúška, že nie je to úplne také uvoľnené, ako by malo byť. Akcia, Mišo. Napriek tomu je na pláci viac ako dobrá nálada a samotný režisér dokonca nosenie rúšok víta. Vraj pomáhajú hercom. Myslím, že herci, ktorí nám tu hrajú, ako aj štát, to do istej miery víta, pretože ide to do tej emócie pred kamerou. A nie za kameru, takže ja si myslím, že to tým hercom aj pomáha. Fakt, tak to je super, že rúška pomáhajú atmosfére. Rúška pomáhajú tej atmosfére hlavne hercom, pretože okolo nich stoja banditi v rúškach a nikto neprejavuje inú emóciu, len očami. Takže oni skutočne musia iba sa venovať jeden druhému, ale respektíve môjim pokynom. Takže ja to vítam. Ako už aj režisér miniserie spomenul, aktuálne sa nakrúca v interiéroch vyjednávacká dráma, čo do istej miery vyhovuje tvorcom vzhľadom na prípadný prenos covidu. To je možno aj výhoda toho deja rukojemnickej drámy, že od istého momentu skutočne sa bavíme s tými istými hercami, kontinuálne s tým istým štábom, že nám neprichádzajú, neodchádzajú noví ľudia. Erika Barkolová, televízia Joj. Vyhodili ho z hudobnej školy, on sa aj tak presadil. Už o chvíľu vám predstavíme...